Čaute dvojnožci. Viete, že kedysi dávno sa naši predkovia živili surovou stravou. Jedli rôzne plody a divoké byliny, ktoré poskytla príroda. Inštinkt im pomáhal hľadať potravu vhodnú pre ich telo. Dnešný človek tento inštinkt prestal počúvať. Zvykol si na stravu balenú a varenú. Varením sa mnohé vitamíny, enzymy a vitálne látky vyparia. Sú fuč, milí cicavci. Varená strava nám nechutí, pretože je prospešná pre organizmus, ale pretože nás lákali chuťové a čuchové receptory. Naša strava by sa vraj mala podobať strave opíc? Ovocie, zelenina, semienka. To znie super, ale čo keď ma to nenasíti? Ukážeme si malý sociálny experiment. Tarzana rodičia od malička krmili zelenou stravou a ovocím. Tučko bol odchovaný na varenej strave a fast foodoch. Tarzan svojou vitalitou priťahuje každý deň samičky. Tie si štebotajú, ako je možné, že je vždy plný energie a tak dobre vyzerá. Tučko vie, že jediný tuk, na ktorý nezabúda on, je ten na jeho bruchu. Tarzan rád odovzdá posolstvo zdravého stravovania ďalej a vysvetlí Tučkovi svoje tajomstvo. Tučka to nenechá chladným a rozhodne sa to vyskúšať. Dôležité je nájsť správny zdroj čerstvej zeleniny a ovocia. Tarzan hovoril, že denne zje minimálne 0,5 kg listovej zeleniny a robí si smoothie z ovocia a zeleniny. Aká to náhoda? Našiel Jane, ktorá miluje čerstvé šťavy a smoothie. A cesta správneho stravovania sa začína.